Ahojte, pozeráte sa na novú bundu Krivo od výrobcu Pentagon. V tomto liveku sa povenujeme možno trošku podrobnejšie jednotlivým prvkom, jednotlivým črtom tejto skvelej bundy. Na začiatok by som povedal svoj taký prvý pocit, ktorý som mal. Bunda pôsobí asi najviac elegantne spomedzi všetkých produktov, ktoré Pentagon v ponuke má. Je to možno tými prvkami, respektíve tým strihom, ktorý Pentagon zvolil. Vidíte, že to je veľmi zaujímavo riešené, zaujímavo poprešívané. Tie bočné vlastne vrecká na rukávoch olemované takýmto jemným alebo lesklým softshellom alebo gumou, teraz naozaj neviem, ale je to veľmi, veľmi zaujímavý prvok na tej bunde. Poďme sa pozrieť teda na ňu zblízka. Potom sa vrátim možno že k popisu bunde na mne, pretože v takomto pohľade a môžem ukázať, ako vyzerá znútra tá bunda. Je to celé počité jemným teplým flísom, ešte na tom je sieťka. Sieťka vlastne podľa môjho názoru aj tak trošku, možno z hygienických dôvodov, možno že aj zvyšuje odolnosť, alebo teda výdrž tej bundy. Vidíte tu skryté vrecká z vnútornej strany, naozaj ten priestor je využitý maximálne. Toto by som povedal, že môže byť na čo, Jakub. Ťažko povedať na čo to myslel, ale nejaký obušok alebo nejaké vybavenie. Hej, či to vyšlo náhodou, alebo to naozaj bol zámer, ale je tu oddelený takýto malý priestor, skôr asi na obušok, hej, na niečo takéto. Ani nie malý, skôr úzky. Hej, a tuto je vlastne takéto väčšie vrecko. Čo by bolo dobre povedať, je to 100% polyester, teda softshellový materiál, taký mohutnejší softshell, hej, taký jemný, mäkký, teplý, ako by som to charakterizoval. Nie je nejako moc šušťavý. Ten materiál samozrejme má nejakú prirodzenú vodeodolnosť, vetroodolnosť, ale je to zabezpečené ešte aj Stormtex membránou, ktorú teraz Jakub priblížil. Stormtex membrána, ktorá bola použitá, tu má 8000 mm vodný stĺpec, 5000 g na metr štvorcový. Priedušnosť, to znamená priedušnosť znútra von. Z vonkajšej strany sa teda nedostane nejaký chladný zákerný vietor pod bundu prakticky, teda aj v nejakom nepríjemnom sichravom veternom studenom počasí vás tá bunda ochráni. Tu sa už dostávame k tomu, že kedy je využiteľná bunda. Bunda je využiteľná podľa mňa počas celého roka, alebo teda podľa väčšiny roka, samozrejme nie v nejakých treskúcich minus 20 stupňoch, alebo v lete, keď je teplo, nebudete nosiť bundu, to je pochopiteľné, ale teda je to veľmi univerzálna záležitosť. Hej. Bunda má vlastne dve vrecká v týchto častiach. Ja vždy upozorňujem na tieto insignie, alebo teda na tieto oranžové časti, to je taký znak, ako povedal Pentagon, that's our side, hej, sign. Takže to je nejakých prvok taký charakteristický. No a tuto z vnútornej strany sú tie vrecká sieťka alebo klasický softshell. Ten softshell naozaj pôsobí veľmi dobre, nie je nejaký chladný alebo čo, čiže tie ruky sa cítia komfortne, keď sú vo vreckách bez nejakých rukavíc alebo čo. THC zipsy sú vedľajšie, hlavný zips už nikdy výrobca neriskuje, alebo teda lepšie povedané, nedovolí si dať nič iné ako IKK, pretože je to aj istým spôsobom marketing, je THC, aj keď je kvalitné, niekto sa toho môže zľaknúť, nakoniec tieto hlavné zipsy sú používané najčastejšie, čiže tým treba dať nejakú dôležitosť. Pozrime sa na vlastne ešte túto časť, hej, je to rozopínateľné. Samozrejme v prípade potreby, najmä pri tých membránových bundách sa takéto niečo žiada, pretože tá membrána, aj keď tam je, ona dýcha, aj pustí trochu páru vonku, ale nie vždy, alebo teda málo kedy stačí vetrať proste ten pod pri nejakej vyššej fyzickej záťaži a teda toto tu je určite veľmi, veľmi dobrá a dôležitá vec pri bunde. Nakoniec vidíme, že tu tých vreciek je dosť, čiže nešetril Pentagon na tejto bunde. Pozeráme sa na úplne miniatúrne vrecká na ramenách, ktoré som už spomínal, teda, že sú lemované takouto gumou, čo veľmi pekne dotvára samotný ten dizajn, ten look tej bundy a takéto lesklé veci vždy pôsobia na mňa tak elegantnejšie. Hej? Jedna, druhá, symetricky. No a dostávame sa už na nejakú, nechcem hovoriť, že podstatu bundy, ale na výhodu, ktorú využijú najmä policajti alebo nejaké zložky, ktoré
potrebujú byť v teréne v istých situáciách označené. Veľmi ľahko si dokážu v prípade potreby, teda predstavte si, že beháte pomedzi ľudí, máte bundu, ktorá vyzerá absolútne nenápadne, vyzeráte pekne, elegantne, v prípade potreby vyťahnete tieto tu časti, hej? Je to, hneď vysvetlím, že o čo ide. Jedna, druhá. No a vy tu samozrejme už v týchto miestach budete mať svoje podtlače, ktoré si necháte urobiť. Jednoducho si to dáte dole, necháte si to potlačiť. Jakub, ty si hovoril, že akým spôsobom sa to robí? Dá sa to potlačiť ako trička, alebo tie nažehľovacie nášivky, ktoré... Nažehli, tam dáte niečo, alebo jednoducho buď polícia, alebo čo. Každý to použije, preto je tá bunda vhodná napríklad pre mestské polície, pretože je to jednak v takej modrej farbe, veľmi podobnej blízkej, by som povedal. Táto bunda, ktorá nám prišla prvá, vlastne my sme boli zvedaví, že čo to vlastne je, my sme ju nikde nevideli, tak sme ju objednali, ale samozrejme len tak po jednom kuse v jednej farbe zvolili sme túto Midnight Blue, čo znamená nejaká tmavá modrá. My sme ju nazvali Navy Blue, nechceme tých farbami nejak motať zákazníka, nakoľko Navy Blue je už dosť známa farba. Čiže tmavá modrá, hej? No a tieto tu spomínané insignie môžete umiestniť aj na chrbát, ale ja to ukážem takto, lebo sám si to jednoducho nerozhodnem. Tak to vyberiem tu. Je to naozaj rýchla záležitosť, Jakub sa snaží mi to tu približiť, ale ja si to podvihnem, nemusíš. Takže takto. V tejto časti. Odotnete, necháte si to urobiť. Vlastne potrebnú značku, znak. No a vrátite, skriete, aby ste to mohli zase niekedy raz v prípade potreby vyťahnuť. Takže toto je vlastne celá filozofia tejto bundy Krivo. Ešte čo som zabudol, sťahovanie v spodnej časti, to pre mňa osobne je veľmi dôležité. Ja som rád, keď si môžem v spodnej časti tú bundu stiahnuť, nakoľko nepodfúkne ma tam vietor. Keď si proste pokľaknete, tak tá bunda má tendenciu sa samozrejme nejak vytiahnuť alebo odhrnúť, hej, a už vám môže byť vidno chrbát, čo nemusí byť vždy vhodné, čiže dá sa to pekne v spodnej časti stiahnuť takýmito sťahovacími patentami. Tie patenty sú znova oranžové, to je ten znak Pentagonu, ako som už spomínal. No a zapínanie vlastne v tejto spodnej časti rukávov, jedna druhá strana. Je to už také modernejšie zapínanie, ako vidím, čo sa týka výroby. Ešte by som povedal jednu takú možno že dôležitú vec, ktorú som si uvedomil teraz. Tá bunda nemá velcro panely, ktoré sa z jedného jednoduchého dôvodu nedali na túto bundu, a to máte vlastne skryté v týchto častiach. Hej. Čiže vy vôbec žiadnym spôsobom nebudíte pozornosť, nechcený záujem a podobne. Áno. Preto je tá bunda práve to, že je určená pre políciu a podobné zložky. Áno. A hlavne teda pre civilnú časť, respektíve ľudí, ktorí chodia oblečení v civile, nie doslova uniformovaní, tak je to výhodnejšie, pretože tie velcro panely stále nejako tak priťahujú oči a nie je to cené. Tieto tu časti tak rozširujú ako keby ramena. Je to také veľmi elegantné, ako som už viackrát spomenul. Na mňa tá bunda urobila hneď v prvej chvíli dojem. Ešte by som povedal, že Jakub vyzvihol teda, že bunda je určená pre tých alebo pre tých. Naozaj berte to tak, že tá bunda je určená pre kohokoľvek. Naozaj je to využiteľné jednak na outdoor, jednak do mesta. Veľmi podľa mňa šťastne zvolil materiál, ich hrúbku celkovú tej bundy Pentagon. Veľmi šťastne zvolil strih a doplnil to takýmito zaujímavými prvkami. Nech sa páči, Krivo bunda od výrobcu Pentagon. Už aj u nás v ponuke, čoskoro v ďalších farbách siva a čierna. Ďakujem.